Dobrý deň, vážení zákazníci, vítam vás pri dnešnom inštruktážnom videu, ako obsluhovať ovinovací baliaci stroj Wrapping Ring. Je to univerzálny baliaci stroj na balenie do stretch folie, na rôzne typy balíkov, závisí zás od veľkosti kruhu, ktorý ste si kúpili a od stretch folie, ktorú ste si osadili. Štandardne je to veľkosť kruhu 105 cm, 10-50 mm, vonkajší priemer kruhu a fólia vie byť osadená 125 mm, 250 mm, 250 mm a 500 mm. Takisto na tomto stroji sa teraz nachádza odviač na lepiacu pásku. To, ako sa lepiaca páska aj samotná stretch fólia na stroj osádza, si ukážeme. V štandardnom stave vám stroj príde takto, ako ho teraz vidíte na palete. Môže mať buď to mobilnú podložku s kolieskami, kde každé koliesko obsahuje brzdu, aby ste si vedeli stroj nastaviť na nejaké miesto, kde budete baliť, zastaviť ho a potom prípadne presunúť na druhú časť pracoviska, skladu, garáže, tam, kde už vy balíte. V štandarde potom chodí stroj na takejto platni, ktorú si viete buď to nechať prikotvenú priamo na palete, na ktorej to príde, a samotnú paletu si môžete prevážať po vašom sklade, aj keď nie je to úplne bezpečné kvôli tejto hrane, kde máte plus minus 10-15 cm, kde tá obsluha, aby bola pri stroji, tak stále skacká hore-dole. Odporúčame preto stroj si prikotviť kotvami, ktoré máte v sade pri stroji, priamo do betónovej podlahy. Ale už musíte byť stotožnení s tým, že ten stroj tam ostane a nebudete si ho presúvať, inak vám ostanú zbytočné diery v podlahe. Dodáva sa stroj ešte aj so stabilizačnou podložkou. Je to v princípe doska, ktorá stabilizuje stroj a stroj je ešte v princípe možné stále presúvať na tejto doske. Pri kontrole stroja, keď vám príde, skontrolujete, či odvíjače nie sú nejako ohnuté, či ovinovací kruh nie je ohnutý, aby nehádzal, či všetko elektropríslušenstvo a zapojenie, ktoré na stroji je, či je bez nejakého poškodenia a či nedošlo pri preprave k poškodeniu. Pred spustením je potrebné si zapojiť zariadenie do elektrickej siete 220 V, jedna fáza. Po zapojení si zapnem frekvenčný menič do polohy ON, ako zapnuté. Nechám ho chvíľku, nech sa nabehne. Tieto tlačidlá vás nezaujímajú. Tí používajú naši technici na programovanie otáčok stroja a tak ďalej. Vás zaujíma iba táto regulácia, tento potenciomer, kedy si viete nastavovať rýchlosť otáčania kruhu. V princípe platí, že pre naučenie je pre obsluhu lepšie dať menšiu rýchlosť, aby si zvykli, ako sa stroj správa, ako stroj balí a potom postupne si pridávať, až skončiť na maximálnej rýchlosti. Tým, že ja na stroji mám už niečo odbalené, keď vám budem ukazovať, ako sa na stroji balí, nejaké grify, tak ja si dám na plnú rýchlosť. Dôležité ďalej je založiť si stretch fóliu. Vidíte, že dokážem kruhom, aj keď je stroj zapnutý, dokážem kruhom točiť. Dôležitá je táto matica, ktorá tu je. Tou si vieme regulovať silu prítlaku stretch fólie. Pre nahodenie stretch fólie nie je potrebné nič vyšrobovať von, iba si povolíme, zhodíme tento zakladací klobúčik, ktorý nám fóliu brzdí. Ďalšia vec je, že je potrebné otočiť fóliu tak, aby bola lepivou stranou, to je s touto vnútornou, smerom k balíku. Hej. Ovinovací kruh sa stočí v smere hodinových ručičiek a teda, aby táto vnútorná, lepivá strana tej fólie bola aplikovaná smerom k balíku. Takže fóliu si osadím, založím klobúčik, ktorý pridržiava, centruje stretch fóliu, dotiahnem a postupným priťahovaním alebo odťahovaním tejto matice si regulujem, ako sa fólia odvíja. Keď mám nejaký ľahší balík, nejaký slabší kartón, tak si automaticky nastavím menšiu silu odvíjania, aby mi balík nedeformovalo. Nahodíme sa aj lepiacu pásku. Zase, ako sme si hovorili, pravidlo lepivá strana smerom k balíku. Pásku iba nasunieme. Pretiahnem si ju sem, oriezacím nožíkom si pásku ukončím, aby mi zbytočne neprivisala a môžem ísť baliť. V štandarde sa na stroji nachádza polohovateľný baliaci stôl, ktorý je zložený z dvoch častí. Je to základná platňa N, ktorá je určená na úzke balíky. Tu sa držíme toho, že všetko, čo sa balí na tomto stroji, musí byť širšie ako je baliaci stôl.
aby keď otočím stretch fóliu aj okolo stola, aby sa nezachytávala o ten stôl. Keď mám úzke balíky, používam stôl N, čiže úzky. Keď mám niečo širšie, používam štandardný stôl. Ako hovorím, balík musí byť vždy širší, ako je tento baliaci stôl. Zo spodnej strany sa nachádza aretačný kolík, ktorým si dokážem tieto stoly voči sebe zaistiť. Keď si chcem zhodiť, povytiahnem, potočím o 90 stupňov, vytiahnem si stôl, odložím si ho. Sú tu také zámky, ktoré vám centrujú a držia ten stôl. Zase potočím o 90 stupňov, aretačná zadka zaskočí a môžem ísť baliť. Samotné výškové nastavenie balíka alebo samotné výškové nastavenia tohoto stola závisí od veľkosti balíka. Dodržujem zásadu, aby stred balíka bol v strede baliaceho kruhu kvôli tomu, aby táto stretch fólia po celom obvode bola rovnako napnutá. Takže stred balíka na stred baliaceho kruhu. Ukážeme si teraz taký ukážkový balík. V princípe stretch fólia tým, že je prieťažná, ona nejaké plus minus výškové rozdiely dokáže kompenzovať tým, že sa naťahuje. Vidím, že pre túto krabicu mám teraz stred balíka plus minus v strede baliaceho kruhu. Prípadne si podám vyššie, keby som videl, že smerom hore sa fólia veľmi napína, smerom dole je veľmi povolená. Prípadne teraz si o jednu dierku môžem zdvihnúť, aby ste videli, ako sa to robí. Zase aretačná zadka. Povytiahnem, otočím o 90 stupňov, povytiahnem stôl troška vyššie, 90 stupňov a nechám zaskočiť do dierky. Dobre, môžeme ísť baliť. Keď používame 250 mm stretch fóliu na tomto baliacom stole sú dve zakladacie hránky. Tie nám hovoria, že keď máme 250 mm stretch fóliu, tak balík zakladám na koniec týchto šípok. Aby som mal fóliou pekne prekrytý začiatok balíka, aby mi fólia nepretrčala, alebo zase naopak nechýbala. Ako som hovoril, baliaci kruh sa točí v smere hodinových ručičiek a tým pádom fóliu mám pekne otočenú, lepivou stranou smerom k balíku. Balík založím na zakladacie hrany alebo značky a postupne ako ho balím, ťahám ho smerom k sebe. Netlačím ho smerom k stroju, ale k sebe. Lebo ten stôl, ktorý je tu osadený, má kónický tvar a keby som ho tlačil, tak tú fóliu jednoducho pretrhnem o ten stôl a bude sa to zadrhávať. Takže položím, začnem baliť a ťahám smerom k sebe. Pri motorizovanej verzii tohoto stroja je takáto šlapka, spínací pedál, ktorým si ovládam zapnutie a vypnutie motora stroja, alebo respektíve teda točenie kruhu. Založím si to na zem a môžem ísť baliť. Pre začiatok balenia je vhodné, keď si balík v ľavej hornej časti pridržiavam, pretože aj keď tu je stôl, potrebujem spraviť prvú otáčku fóliou okolo tohoto stolíka a balíka, aby sa tento balík voči tomu stolu prichytil. Takže spravím si prvú otáčku s tým, že balík hore pridržiavam, potom už keď je ovinutý, už si ho nemusím žiadno ďalej pridržiavať. Spravím prvú otáčku a poťahujem balík smerom k sebe. Zase tak, aby som v zadnej časti nemal zbytočný presah. Pre ukončenie fólie nemusíme používať ani nožík, ani nejaké rôzne zariadenia. Je ale dôležité, mám hornú hranu balíka, dať fóliu pod túto hornú hranu, tak aby sa tuto spravil také natiahnutie, taký previs. V zadnej časti palcom jednoducho natrhnem a potiahnem ruku dole. Vidíte, že nám teraz pekne ostal pekne ukončená stretch fólia, bez toho, aby som musel používať nejaký nožík. Vidíte, že ten balík je teraz primotaný k tomu baliacemu stolu, ale tým, že mám troška napnutú stretch fóliu, keď to z toho stola stiahnem, tak tam neostane žiadna vzduchová bublina, tá fólia sa pekne prisaje k tomu balíku, adaptuje sa na jeho veľkosť, pretože to sú vlastnosti stretch fólie. Balík si jednoducho stiahnem zo stola, vidíte, že tá fólia sa prispôsobila, otočím o 90 stupňov, položím zase na zakladacie značky pre 250 mm stretch fóliu, natiahnem si fóliu, držím v ľavom hornom rohu, stlačím spínací pedál, na začiatok si ho troška prichytím. Áno, musím dávať pozor, aby mi to nepribalilo prsty, ale tým, že to pridržiavam plus minus v 2-3 cm toho balíka, tak keby mi aj tá fólia pribalila tie prsty, stále ich vytiahnem von, hej? Dokážem ich krásne vytiahnuť. Najlepšie si takto prehadzovať ruky a zase ťahám balík smerom k sebe, aby som mal pekne ukončenú zadnú vrstvu.
fólia pod hornú úroveň balíka, v zadnej časti natrhnem, potiahnem dole, fólia ukončená. Ak máme na stroji aj lepiacu pásku, túto lepiacu pásku je potrebné aplikovať vždy po aplikovaní stretch fólie. Pretože keby som aplikoval samotnú lepiacu pásku, stane sa to, že prilepí sa lepiaca páska o balík a takisto o baliaci stôl. V tomto prípade ide po celom obvode tá lepiaca páska iba na stretch fóliu, tým, že už je balík priviazaný stretch fóliou. Takže na toto treba dávať pozor, pretože keby sme to omotali iba lepiacou páskou, tak sťahovaním toho balíka dole z toho stola sa nám tá lepiaca páska poškodí. Zase natiahnem na balík lepiacu pásku, prichytím si ju, spravím otáčku, aby ste tam mali svoj brand. Pod hornú úroveň balíka pridržím si lepiacu pásku, odstrihnem si ju, dokončím, nech to je pekne preložené. Balík je zabalený, stiahnem ho dole. Vidíte, že zo zadnej časti nevznikla tam žiadna vzduchová medzera. Hej. Keby sa vám zdalo, že tá fólia je málo napnutá, môžem založiť, pohnem si kruh troška vyššie, nech sa neohýbam, nastavím si väčší prítlak, väčšie napínanie stretch fólie, dám ešte viac a balím. Teraz bude krásne fólia napnutá, avšak môže sa stať, že by zbytočne silným napnutím fólia balík deformovala. Ukončím, vidíte, krásna hrana bez použitia nožíka. Je to zase, natiahnem fóliu, spravím tú otočku, zase pod hornú úroveň balíka, v zadnej časti iba palcom natrhnem, potiahnem dole. Vidíte? A tým, že tá fólia je tou lepivou stranou smerom k balíku, tá fólia nemá úplne tendenciu sa odliepať sama. Áno, keď chcem si byť istý, aplikujem lepiacu pásku, pretočím to lepiacou páskou, ukončím pásku, zabalené. Ak by ste mali akékoľvek otázky na používanie stroja, niečomu nechápete, chcete poradiť, chcete dokúpiť dopravníky, chcete doplniť odviač na bublinkovú fóliu, doplniť váhový systém na váženie balíkov, kontaktujte nás a my sa vás postaráme. Ahojte.